V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Sed libera nos a malo. Amen. Santo Padre, Svätý Otec, Eminencie, Excelencie, bratia a sestry, nel nostro cammino su dietro Giovanni che ci presenta io sono na našej ceste o uvažovaní v rámci Jánovho evanjelia sme prišli až k 11. kapitole. Celú ju zabera epizóda vzkriesenia Lazára. Ponaučenie, ktoré chcel Ján múdrou kompozíciou kapitoly odovzdať cirkvi, možno zhrnúť do troch bodov. Prvý bod. Ježiš kriesi svojho priateľa Lazára. Druhý bod. Vzkriesenie Lazára spôsobuje Ježišovo odsúdenie na smrť. Veľkňazi a farizei zvolali veľradu a hovorili, čo robiť? Tento človek robí mnohé znamenia. Ak ho necháme tak, uveria v neho všetci. Prídu Rímania a zničia nám i toto miesto, i národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol veľkňazom toho roku, im povedal, vy neviete nič. Neuvedomujete si, že je pre vás lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud, a nezahynie celý národ. Tretí bod. Ježišova smrť spôsobí vzkriesenie všetkých, ktorí v neho veria. Evangelista to komentuje. Toto však Kajfáš nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roka prorokoval, že Ježiš má zomrieť za národ a nielen za národ, ale aj preto, aby zhromaždil vedno rozptýlené Božie deti. A od toho dňa boli rozhodnutí, že ho zabijú. Zhrnieme. Vzkriesenie Lazára spôsobuje Ježišovu smrť. Ježišova smrť spôsobuje vzkriesenie každého, kto v neho verí. Teraz sa môžeme zamerať na slovo seba zjavenia, obsiahnuté v kontexte. Ježiš jej povedal, Marte, tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu vravela, viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení. Ježiš jej povedal, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Ja som vzkriesenie. Pýtame sa, o akom vzkriesení tu Ježiš hovorí.
Marta myslí na konečné vzkriesenie, na to finálne vzkriesenie a Ježiš nepopiera toto vzkriesenie v posledný deň, ktoré sám sľubuje na inom mieste. Ale tu oznamuje niečo nové, že vzkriesenie sa začína už teraz pre tých, ktorí v Neho veria. Svätý Augustín to komentuje takto. Pán nám naznačil vzkriesenie mŕtvych, ktoré predchádza konečnému vzkrieseniu. A nie je to z mŕtvych vstanie ako v prípade Lazára alebo syna vdovy z Nainu, ktorí vstali z mŕtvych, aby potom inokedy zomreli. Ako vidíme, myšlienka duchovného a existenciálneho vzkriesenia, ktoré sa už uskutočňuje v tomto živote prostredníctvom viery, nebola v kresťanskej tradícii neznáma. Novinka nastala, keď sa stala jediným významom Ježišovho slova. Bultmannovo stanovisko je dobre známe, dnes už zväčša zastarané, ale ktoré zúrilo v čase, keď som študoval teológiu ja. Podľa neho vzkriesenie, o ktorom hovorí Ježiš, je existenciálne vzkriesenie. Je to prebudenie svedomia založené na viere. Sme na hranici vágnej výzvy k rozhodovaniu a rozhodovania sa pre Boha, na ktoré redukuje takmer celé evanjeliové posolstvo. Ján však skutočnému a telesnému zmrtvých staniu Ježiša venuje celé dve kapitoly svojho evanjelia a poskytuje o ňom jedny z najpodrobnejších informácií. Pre neho teda nevstala z mŕtvych len Ježišova kauza, to jest jeho posolstvo, ako niektorí napísali, ale jeho osoba. Aktuálne vzkriesenie nenahrádza konečné vzkriesenie tela, ale je jeho zárukou. Nezrušuje ani nerobí zbytočným Kristovo vzkriesenie z hrobu, ale skôr sa na ňom zakladá. Ježiš môže povedať, ja som vzkriesenie, pretože on je vzkriesený. Pred Jánom to bol apoštol Pavol, ktorý potvrdil neoddeliteľné spojenie medzi kresťanskou vierou a skutočným Kristovým zmŕtvych vstaním. Je vždy užitočné a spásonosné pripomenúť si jeho vehementné slova Korinťanom. Ale ak nebol Kristus vzkriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je aj vaša viera. A potom sa zistí, že sme falošnými Božími svedkami, lebo sme svedčili proti Bohu, že vzkriesil Krista, ktorého nevzkriesil, ak mŕtvi naozaj nevstávajú. A keď Kristus nevstal, vaša viera je márna a ešte stále ste vo svojich hriechoch. Ježiš sám označil svoje zmŕtvychvstanie za znak vierohodnosti svojho poslania par excellence. Protivníkom, ktorí žiadali od neho znamenie, dáva odpoveď, ktorú sotva možno pripísať niekomu inému ako samotnému Ježišovi. Zlé a cudzoložné pokolenie žiada znamenie, ale znamenie nedostane, iba ak znamenie proroka Jonáša. Lebo ako bol Jonáš 3 dni a 3 noci v bruchu veľkej ryby, tak bude syn človeka 3 dni a 3 noci v lone zeme. Jeho protivníci dobre vedeli, že Jonáš nezostal v bruchu veľryby navždy, ale po 3 dňoch z nej vyšiel. V predchádzajúcej úvahe som hovoril o predsudkoch neveriacich,
voči viere, ktoré nie sú o nič menšie ako tie, ktoré vyčítajú veriacim. V skutočnosti vyčítajú veriacim, že nie sú schopní byť objektívni, pretože viera im na začiatku vnucuje záver, ku ktorému musia dospieť, bez toho, aby si uvedomili, že to isté sa deje aj medzi nimi. Ak človek vychádza z predpokladu, že Boh neexistuje, že neexistuje nadprirodzeno a že zázraky nie sú možné, aj záver, ku ktorému dospeje, je daný na začiatku. Teda doslova je to predsudok, niečo, čo je predsúdené. Vzkriesenie Krista je toho najnázornejším príkladom. Žiadna udalosť v staroveku nie je podložená toľkými svedectvami z prvej ruky ako táto. Niektoré z nich pochádzajú od osobností intelektuálneho kalibru Šavla z Tarzu, ktorý predtým túto vieru ostro popieral. Uvádza podrobný zoznam svedkov, z ktorých niektorí ešte žijú a ktorí ho preto mohli ľahko vyvrátiť. Zdôrazňujú sa nezrovnalosti o miestach a časoch zjavení bez toho, aby si uvedomili, že táto neplánovaná zhoda o ústrednej skutočnosti je skôr dôkazom jej historickej pravdivosti, než jej popretím. Žiadna vopred dohodnutá harmónia tu neexistuje. Udalosť Ježišovho života sa pred písomným zaznamenaním 10 ročia odovzdávali ústne a okrajové zmeny a úpravy sú typické pre každú správu, ktorú si živé a rozširujúce sa spoločenstvo vytvára o svojom pôvode podľa miesta a okolností. K tomuto záveru dospel najnovší a vierohodný kritický výskum evanjelií. Nebudem citovať názvy. Okrem toho existujú nielen zjavenia. Svätý Ján Zlatousty má v tejto súvislosti slávnu stránku, z ktorej všetky moderné kritické výskumy neubrali nič zo svojej presvedčivej sily. Citujem jednu časť homilie. Ako mohlo napadnúť 12 chudobným a navyše nevzdelaným mužom, ktorí strávili svoj život na jazerách a riekach, pustiť sa do takejto úlohy? Ako mohli oni, ktorí možno nikdy nevkročili do mesta alebo na námestie, ako mohli pomýšľať na to, že by zvládli celú zem? Nemali si skôr povedať, čo teraz? Nedokázal sa zachrániť, ako nás môže brániť? Za svojho života si nedokázal podmaniť ani jeden národ a my by sme mali len s jeho menom dobiť celý svet? Nebolo by hlúpe pustiť sa do takéhoto diela alebo naň dokonca pomýšľať? Je teda zrejmé, že keby ho nevideli vzkrieseného a nemali by nezvratný dôkaz o jeho moci, nikdy by sa neboli vystavili takémuto riziku. Koniec citátu. Všetkým týmto dôkazom môže neveriaci oponovať len presvedčením, že vzkriesenie z mŕtvych je niečo nadprirodzené a nadprirodzené neexistuje. A čo je to, ak nie naozaj predbežný úsudok a úsudok a priori? Fides Christianorum resurrectio Christi est, napísal svätý Augustín. Vierou kresťanov je Kristovo zmŕtvych vstanie. A dodal, všetci veria, že Ježiš zomrel, dokonca aj bezbožní tomu veria, ale nie každý verí, že vstal z mŕtvych. A kto tomu neverí, nie je kresťanom.
Toto je skutočný článok, na ktorom cirkev stojí a padá. V skutkoch apoštolov sa o apoštoloch hovorí jednoducho ako o svedkoch jeho zmrtvých vstania. Stálo preto za to osviežiť si v ňom vieru, skôr než ho o niekoľko týždňov toto tajomstvo budeme liturgicky sláviť. Až teraz, keď sme sa uistili o historickej skutočnosti Kristovho zmŕtvychvstania, môžeme upriamiť pozornosť na existenciálny význam Ježišových slov Ja som vzkriesenie a život. Svätý Leo Veľký, komentujúc epizódu so vzkriesenými mŕtvými, ktorí sa objavili v Jeruzaleme vo chvíli Kristovej smrti, píše: Nech sa znamenia budúceho vzkriesenia už teraz objavia vo svetom meste, to jest v cirkvi, a nech sa v srdciach už teraz naplňa to, čo sa raz má naplniť v telách. Inými slovami, existujú dva druhy vzkriesenia. Existuje vzkriesenie tela, ktoré sa uskutoční v posledný deň, a existuje vzkriesenie srdca, ktoré sa má uskutočniť každý deň. Najlepší spôsob, ako zistiť, čo znamená vzkriesenie srdca, je pozorovať, čo Ježišovo fyzické vzkriesenie spôsobilo duchovne v živote apoštolov. Peter začína svoj prvý list týmito vznešenými slovami. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás vo svojom veľkom milosrdenstve vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre neporušiteľné, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo. Ono sa uchováva pre vás v nebi. Vzkriesenie srdca je teda znovuzrodením nádeje. Je zvláštne, že slovo nádej v Ježišovom kázaní chýba. Evanjelia zaznamenávajú mnoho jeho výrokov o viere a láske, ale ani jeden o nádeji. Hoci celé jeho kázanie hlása, že existuje vzkriesenie z mŕtvych a večný život. Naopak, po Veľkej noci vidíme, že myšlienka a pocit nádeje v kázaní apoštolov doslova explodujú. Sám Boh je definovaný ako Boh nádeje. Vysvetlenie absencie výrokov o nádeji v Evanjeliu je jednoduché. Kristus musel najprv zomrieť a vstať z mŕtvych. Tým, že vstal z mŕtvych, otvoril prameň nádeje, inauguroval samotný predmet nádeje, ktorým je život s Bohom po smrti. Skúsme sa pozrieť, čo môže znovuzrodenie nádeje priniesť do nášho duchovného života. Skutky apoštolov rozprávajú o tom, čo sa stalo jedného dňa pred chrámovou bránou v Jeruzaleme, nazývanou Krásna brána. V jej blízkosti ležal mrzák a žobral o almužnu. Jedného dňa okolo neho prešli Peter a Ján a vieme, čo sa stalo. Uzdravený mrzák vyskočil na nohy a nakoniec, kto vie, po koľkých rokoch, keď tam ležal opustený, aj on prechádza tou bránou a vchádza do chrámu, poskakujúc a chváliac Boha. Niečo podobné sa môže stať aj nám vďaka nádeji. Často sa duchovne ocitáme v pozícii mrzaka na prahu chrámu.
nečinní a vlažní, akoby ochromení tvárou v tvár ťažkostiam. Ale hľa, božská nádej prechádza okolo nás, nesená Božím slovom a hovorí aj nám. Ako povedal Peter mrzakovi a ako povedal aj Ježiš ochrnutému, vstaň a choď, vstaň a choď. A my vstávame a konečne vstupujeme do srdca cirkvi, pripravení znovu a s radosťou prijať úlohy a zodpovednosť, ktoré nám prozreteľnosť a poslušnosť pridelila. Toto sú každodenné zázraky nádeje. Ona je skutočne veľkou divotvorkyňou, konateľkou zázrakov. Tisíce mrzakov a duchovne ochrnutých stavia opäť na nohy. Tisíckrát. Na nádeji je výnimočné to, že jej prítomnosť všetko mení, aj keď sa navonok nič nemení. Mám na to malý príklad z vlastného života. Som človek, ktorý oveľa viac trpí chladom ako teplom. Viete, teraz v Taliansku, v marci, na začiatku jary, je teplota viac menej rovnaká ako na prelome októbra a novembra. Napriek tomu som si roky všímal, že marcová zima mi robí menší problém ako tá novembrová. A pýtal som sa, prečo, keďže teplota je rovnaká. Nakoniec som objavil dôvod. Novembrový chlad je chlad bez nádeje, pretože sa blížime k zime. A marcový chlad je chlad s nádejou, pretože sa blížime k letu. List Hebrejom prirovnáva nádej k bezpečnej a pevnej kotve nášho života. Bezpečnej a pevnej, pretože nie je spustená na zem, ale do neba. Nie v čase, ale vo večnosti. Za oponou svätyne, hovorí samotný list Hebrejom. Tento symbol nádeje, symbol kotvy ako nádej, sa stal klasickým. Máme však aj iný obraz nádeje, trochu protikladný predchádzajúcemu, a to je plachta. Ak kotva je to, čo dáva lodi istotu a udržuje ju v stabilite na morských vlnách, plachta je to, čo ju núti pohybovať sa a napredovať na mori. Nádej pôsobí v oboch smeroch. Na lodi, ktorou je cirkev, aj na lodi nášho osobného života. Je skutočne ako plachta, ktorá zachytáva vietor, toto vánutie Ducha Svätého, a bezhlučne ho premieňa na hnaciu silu, ktorá nesie loď na vodách. Tak ako plachta v rukách dobrého námorníka dokáže využiť akýkoľvek vietor, nech už fúka z akéhokoľvek smeru, priaznivého či nepriaznivého, na to, aby loď poháňal želaným smerom, tak to robí aj nádej. Predovšetkým nám nádej prichádza na pomoc na našej osobnej ceste posvecovania. Nádej sa v tých, ktorí sa v nej cvičia, stáva samotným princípom duchovného pokroku. Je vždy v pohotovosti, aby objavila nové, dosiahnuteľné príležitosti na konanie dobra. Preto nedovoluje človeku odpočívať vo vlažnosti a lenivosti. Nádej je presným opakom toho, čo si človek niekedy myslí. Nie je to krásne a poetické vnútorné rozpoloženie, ktoré núti človeka snívať a budovať imaginárne svety. Naopak, je veľmi konkrétna a praktická. Trávi svoj čas tým, že pred seba neustále kladie úlohy. Keď sa v danej situácii nedá absolútne nič robiť, hovorí filozof Kierkegaard v jednom zo svojich povzbudivých prejavov,
Keď sa v danej situácii nedá absolútne nič robiť, tak áno, to bude paralýza a zúfalstvo. Ale nádej vždy objavuje, že existuje niečo, čo sa dá urobiť, aby sa situácia zlepšila. Pracovať usilovnejšie, byť poslušnejší, pokornejší, modliť sa viac. Keď si v pokušení povedať si, už sa nedá nič robiť, a je to opäť Kierkegaard, to sa k nám takto prihovára, nádej vystúpi a povie, modli sa. Vy odpoviete, ale ja som sa modlil. A ona, modli sa znova. A aj keď je situácia taká ťažká, že sa zdá, že už naozaj sa nedá nič robiť, nádej nám stále poukazuje na úlohu vydržať až do konca a nestratiť trpezlivosť. Tieto ciele, na ktoré poukazuje veriaci filozof, sú náročné, ak nie priam hrdinské. Je jasné, že ich nie je možné dosiahnuť vlastným úsilím, ale len vďaka Božej milosti, ktorá nám prichádza na pomoc a nikdy nás necháva samých. Nádej má v Novom zákone privilegovaný vzťah s trpezlivosťou. Je opakom netrpezlivosti, náhlenia, všetko a hneď. Je protilátkou proti skľúčenosti. Udržuje túžbu pri živote. Je tiež skvelým pedagogom v tom zmysle, že neukazuje na všetko naraz, na všetko, čo treba alebo možno urobiť, ale stavia pred teba jednu možnosť za druhou. Dáva ten každodenný chlieb, rozdeľuje úsilie a tak umožňuje jeho realizáciu. Sväté písmo neustále zdôrazňuje túto pravdu, že súženie neoberá o nádej, ale naopak ju zväčšuje. Súženie, píše apoštol Pavol, prináša trpezlivosť. Trpezlivosť, osvedčenú čnosť a osvedčená čnosť zasa nádej. A nádej nezahambuje, lebo Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Nádej, aby sa posilnila, potrebuje súženie. Ako plameň potrebuje vietor. Pozemské dôvody nádeje musia jeden po druhom zomrieť, aby sa mohol objaviť pravý, neotrasiteľný dôvod, ktorým je Boh. Deje sa to, čo pri spustení lode na vodu. Lešenie, ktoré umelo podopieralo loď, keď bola vo výstavbe, sa musí odstrániť a všetky rôzne podpery sa musia jedna po druhej odobrať, aby sa loď mohla voľne plaviť a napredovať po vode. Súženie nás zbavuje všetkej podpery a vedie nás k nádeji samotného Boha. Vedie k tomu stavu dokonalosti, ktorý spočíva v nádeji, keď sa zdá, že niet už nádeje. Teda v tom, že naďalej dúfame, dôverujúc v slovo, ktoré raz vyslovil Boh, aj keď všetky ľudské dôvody na nádej zmizli. Taká bola Máriina nádej pod krížom. A preto ju kresťanská zbožnosť vzýva titulom Mater Spei, Matka nádeje. Premieňajúca sila nádeje je nádherne opísaná v krásnom úryvku z Izaiáša, ktorý dobre poznáme. Ustáva mládež a omdlieva a junač podlomená padá. Tí však, čo dúfajú v Pána, dostávajú novú silu. Získavajú krídla ako orly, utekať budú a neustanú, budú putovať a neomdlejú.
Výrok je odpovedou na nárek ľudí, ktorí hovoria, môj údel je skrytý pred Bohom, pred Pánom. Boh nesľubuje, že odstráni príčiny únavy a vyčerpania, ale dáva nádej. Situácia zostáva navonok rovnaká, aká bola, ale nádej dáva silu prekonať ju. V knihe Zjavenia sa dočítame, že keď bol drak zvrhnutý na zem, prenasledoval ženu, čo porodila chlapca. Žena ako cirkev. Ale žena dostala dve krídla veľkého orla, aby mohla odletieť na púšť na svoje miesto. Ak je obraz orlých krídel inšpirovaný, ako sa to zjavne zdá textom z Izaiáša, znamená to, že celá cirkev dostala veľké krídla nádeje, aby s nimi mohla za každým uniknúť útokom zla a prekonať každú ťažkosť. Tak dnes, ako aj vtedy. Na záver si vypočujeme výzvu, ktorú apoštol Pavol vyslovuje v prospech veriacich v Ríme na konci svojho listu. Boh nádeje, nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste v sile Ducha Svätého oplývali nádejou. Dello Spirito Santo. Z moci Ducha Svätého. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.